A som kurátorom portálu Slovakiana. Možno na začiatku je dôležité povedať niečo viac o portáli Slovakiana. Tento portál vznikol v roku 2015 a jeho hlavnou misiou je zverejňovať výsledky digitalizácie na Slovensku. Stretávajú sa tu naozaj rôzne druhy objektov, od výtvarného umenia, muzeálnych objektov, rôznych pamiatok, ale aj nehmotného kultúrneho dedičstva. Spolu s kolegami sa však snažíme, aby to nezostalo iba pri akomsi katalógu, ale aby to bol živý priestor. Na to nadväzujú rôzne aktivity a jedno z nich je aj spolupráca so školou dizajnu. Tu by som vám chcel predstaviť aj mojich hostí, ktorí nám o tejto spolupráci povedia viac. Robo Segeni je grafický dizajner, ilustrátor, ale aj hudobník. Na škole dizajnu je vedúcim odboru grafiky vizuálnych komunikácií. Jakub Todt je zároveň študentom magisterského stupňa na Vysokej škole výtvarných umení v ateliéri Priestor, kde sa zaoberá výstavným dizajnom. Zároveň učí aj priestorovú tvorbu na škole dizajnu a tejto problematike sa venuje aj vo svojej praxi. Objekty, ktoré máme na portáli, zaznamenajú určitú historickú stopu. Aj v prípade, ak ide o predmety každodenného použitia. Je dôležité, ako ich budeme interpretovať v súčasnosti. Mne sa zdalo minimálne zaujímavé sa na tieto predmety pozrieť optikou vizuálneho umenia. Preto vznikla aj táto ponuka spolupráce, a to reinterpretovať vybrané objekty z portálu a vytvoriť niečo nové. Na začiatku musím povedať, že na začiatku to vôbec nebolo definované a formovalo sa to postupne, čo bude vlastne výstupom tejto spolupráce. Vráťme sa teda približne rok dozadu a povedzme si, ako to celé začalo. O tom nám viac povie Robo Segeni. Keby som sa mal vrátiť, že kedy sa to vlastne stalo? Stalo sa to vlastne v Trenčianskych Tepliciach minulý školský rok, kedy vlastne sme sa tam stretli a vlastne jednou z tých úloh bola aj táto, vlastne remixovať alebo hacknúť ako keby to kultúrne dedičstvo spôsobom, akým vlastne každý uzná za vhodné. V podstate nedával som im žiadne nejaké kritéria alebo limity, že ako majú manipulovať alebo vstupovať vlastne do tých vecí, ale v podstate som im iba tak ako keby posunul tú informáciu, že existuje takýto nejaký archív, kde je toho veľmi veľa, z čoho sa dá vychádzať, a vlastne mňa aj osobne ako keby zaujímalo, že čo si vyberú z takého veľkého množstva reprodukcií, že čo ich zaujíma. Výber ako keby bol v tých rukách tých študentov vlastne ako... Tú tému som v podstate nehal otvorenú pre nich maximálne. Vlastne jediným tým kritériom bolo, že by to malo byť ako keby spojené tou technikou vlastne. A tá technika je vlastne to, tá risografia. Tento plenér býva vlastne v septembri, kedy štartujeme vlastne školský rok, že sa prváci spoznajú v tých Trenčianskych Tepliciach, prejdeme si to mesto a súčasťou toho potom v škole v tej druhej fáze bolo to, taká tá zoznámka s tou technológiou, že sme si to ukázali, ako to funguje, vysvetlili, nadchlo ich to. V tej druhej fáze dokonca vôbec nepoužívali niektorí počítač prváci, pretože nemali za sebou takéto zručnosti, takže niektoré veci vznikli čisto analogovo. Takže ide o to aj, že táto technika vlastne dovoluje ako keby spájať také rôzne prístupy, že môžete to urobiť ako fotku, ako koláž, ako proste vektorovú grafiku, ako kresbu a všetko, čo tam vlastne ako keby narvete do tej mašiny, tak táto vypluje proste valec za valcom vlastne ako keby homogénny výstup na nejakom papieri, nejakú stopu proste. Takže cieľom bolo teda akože čerpať z tej vlastne fotobanky. Ale objavili sa aj také riešenia študentov vlastne, že tá fotobanka bola iba ako návesť,
ako keby na nejaké riešenie. Že dokonca niektorí ani nepoužili priamo tú reprodukciu, ale použili ako keby ten obraz tej reprodukcie, ktorý nejakým spôsobom reprodukovali. Napríklad jeden študent si zobral vlastne fotku nejakého koníka, ktorého viril, a vlastne tým sa ten obraz vlastne dostal do jeho ako keby autorského sveta. Napríklad ďalší zas jednu vec úplne prekreslil, že tam vlastne nebolo ani chýru, ani slichu vlastne po tom zdroji, ale možno keby bol k tomu nejaký link, tak sa tie veci nejak naviažu, spoja. Ďalší pracovali priamo ako kolážovým spôsobom, takže každý si ako keby nechával som im priestor, že na to, aby si každý našiel spôsob, v akom sa cíti dobre. Ako keby, že, lebo som vedel, že keby som ich tlačil do niečoho, tak možno, že im proste dojde para, stratia chuť, ale takto si mohli proste čvachtať v tej svojej vodičke a mohli si to oveľa lepšie ako keby zažiť. Ja som mal od začiatku cieľ, že chceme spraviť výstavu. Lebo sa mi zdalo, že je to adekvátne, že keď prebehne takýto proces, tak to adekvátne nejakým spôsobom odprezentovať. Malo to niekoľko fází. Boli sme už v podstate takmer pripravení inštalovať v Slovenskom národnom múzeu, ale vlastne tým, že nastala takáto situácia v súvislosti s pandémiou, tak vlastne to nebolo možné. Nakoniec sme vlastne objavili, dá sa povedať, priestor v starej tržnici, ktorý sa nazýva Čajový ateliér alebo Oáza. Je to taký novovznikajúci kultúrny priestor, veľmi taký akože intimný, ale zároveň tá ambícia toho priestoru je tam robiť ako keby rôzne workshopy, v podstate aj výstavy, ako aby ten priestor žil. To vstúpila vlastne táto pandemická kríza, takže sme boli vlastne nútení ako keby tú aktivitu trochu pozastaviť. Ja osobne som sa napríklad tešil na to, čo sme sa bavili a dohodli, že vlastne vznikne popri tej výstave taký riso jam, že ľudia si budú môcť ako keby namiešať a nakolážovať práve z toho portálu nejaké obrázky. Súčasťou vlastne toho premýšľania ako výstave ako takej, že súčasťou prezentácie vôbec vzniknutých grafík sme chceli vlastne pripraviť aj niečo pre verejnosť. A to v forme, ako spomínal Robo, vlastne tak ako keby workshopu, kde vlastne ľudia by mohli prísť pripravené nejaké predpripravené materiály by ako keby dokázali samostatne alebo za nejakého vedenia si vlastne pripraviť takéto grafiky. V momente, keď sme začali uvažovať o príprave samotnej výstavy, sme oslovili aj Jakuba, ktorý rovnako ako Robo si nenechal toto sústo len pre seba a rozdielil sa aj so svojimi študentami, ktorých vedie v rámci predmetu priestorová tvorba. Povedz sa možno viac, ako vyzeralo vlastne zadanie pre študentov. To zadanie akože sa chvíľku formulovalo s tým, že ako keby, jak si sám povedal, že zo začiatku sme mali mať ako keby tú intervenciu, teda ako keby vytvoriť tú architektonickú prezentáciu v takých povedzme akože galerijnejších priestoroch muzeálnych, kde ako keby nejaká zložitosť tej prezentácie ako keby nepotrebovala vzniknúť a skôr to bolo teda zamerané na nejakú takú jednoduchú odprezentovanie toho jednotlivého diela, kde ako keby studenti sa mali viac zúčastniť ako keby pri tej inštalácii samotnej, teda ako keby nezohrávalo tam tak rolu to, ako keby vytvoriť nejaký koncept tej výstave, ale ako keby zažiť si tú atmosféru, kedy sa vytvára výstava. Samozrejme, toto celé tiež na základe situácie, ktorá je dnes, tak sme teda našli ten nový priestor, kde by som sa chytil aj toho slovička, ak si povedal, že objaviť, kde sme doslova vstúpili s tým zadaním do toho priestoru, že teda poďme objaviť nejaký spôsob, ako môžeme prezentovať.
že to zadanie súviselo aj s tým, teda, že v akom priestore sa nachádzame, že ako keby už nie sme v takom tom galerijnom priestore, kde máme čisté steny, ale zrazu sme v priestore, kde už ako keby, poviem to na percenta, 50% sa niečo objavuje, je tam nejaký nábytok, je tam nejaké rastlinstvo, nejaká flóra, je to nejaký typ architektúry s nejakým presklenným vstupom. A teda to zadanie bolo ako keby vytvoriť taký ako keby koncept v tom priestore na základe nejakej tej atmosféry toho priestoru. Že teda nemusíme divákovi len jednoducho odprezentovať, že toto sme urobili, aha, toto je ten obrázok, ale ako keby viac odvnímať ten priestor samotný, tak ako keby prienik toho priestoru s tou jednotlivou grafikou. Zaujímavé bolo v tom zadaní tiež si uvedomiť, že študenti predtým vlastne sami vytvárali, ten môj ročník, ktorý som mal, sami vytvárali tie grafiky, čiže u nich bolo ako keby zaujímavé vlastne sa odosobniť od tej svojej tvorby a začať uvažovať ako keby nad každou kamarátovou a spolužiakovou kresbou ako o svojej vlastnej, respektíve o svoje, ako keby o svojej začať uvažovať ako o cudzie. Ja sám som vlastne učil aj na škole dizajnu a viem, že občas ako keby tých študentov treba nejak akože postupne nechcem povedať, že motivovať, ale ako keby dávať im také ako barličky alebo nejaké pozadania, že keby si aj ty mohol tak viac približiť to, akým spôsobom ten proces toho objavovania alebo toho mapovania toho priestoru prebiehal. Áno, ja úplne na začiatok poviem, že ešte predtým my sme išli navštíviť priestor, čo bol akože taký významný bod v tom navrhovaní. Predtým, ešte si pamätám, tá hodina predtým bola ako keby zameraná k tomu, že som sa ich snažil ako keby otvoriť také inakosti, hej, že rozmýšľať nad nejakou inštaláciou, nejakom rámiku niekde na stene zavesenom, ale ako keby uvažovať nad tým, jak sa zavesí uteračík v kuchynke, aké sú všetky tie možnosti, že ako keby zobrať ako keby inakosť, inú funkciu predmetu a začať ako keby uvažovať nad tým, že aj takto my môžeme niečo vystaviť. To bola možno len také ako keby úvodné nahodenie, aby vlastne mali aj nejaký parameter na mysli, že tá výstava je o tej realizácii, o tých technológiách, o tých technologických prevedeniach. No ale tá významná časť bola to, že sme vlastne ten priestor samotný navštívili a my sme to nastavili tak, že vlastne si tam spravíme tú hodinu. Teda sme sa aj s tebou stretli, rozprávali sme sa vlastne o tom priestore, aké sú parametre, ako kedy tu býva otvorené, aká je návštevnosť, uvedomovali sme si tú dispozíciu v rámci starej tržnice, že kade sa vchádza, ako ľudia chodia a vlastne čo je to za ten priestor. No a my sme si tam vlastne posadali a mali ako keby také prvé zadania, že jednak si ten priestor uvedomovať cez fotografiu, teda ako keby mali takéto tú prvé zadanie nafotiť si ten priestor, keďže aj potom budeme ako keby, keď sa na to bude nadväzovať a navrhovať, aby mali takú pripomienku toho priestoru, že nech to nezostane len v tej polohe, ako keby pamäte. A potom bola taká zaujímavá úloha, že nakresliť si ten priestor a tam to tiež nebolo o tom, že nakreslím si ho, aký je veľký a kde je presne čo uložené, ale skôr ako keby načítať atmosféru toho priestoru. Hej, že my sme sa vlastne ocitli v priestore plnom rastlín, kde ako keby boli rôzne artefakty v tom priestore, len tak porozhadzované v istých nejakých súvislostiach. Ako keby fakt bolo zaujímavé vidieť v tých kresbách to, že niekto to svetlo viac cítil, niekto cítil takú tú štruktúru toho rastlinstva, niekto si uvedomoval nejaké vzťahy, nejakých skriniek, niekto si klavír uvedomil, že každý ako keby cez tú kresbu si uvedomil nejaké situácie v tom priestore a s tými vlastne dôsledku potom aj v tom návrhu pekne pracovali. Vlastne zo začiatku sme boli nastavení na to, že študenti budú robiť priamo, že tú výstavu spracujú, ale tým, ak sa tá situácia ako keby dostávala k tomu, že teda asi nám nevidie tá realizácia, tak aby sme ako keby nezaspali, tak sme si práve naopak, skôr sme to prijali ako taký, študenti to prijali ako takú voľnosť toho nápadu. Hej, že zrazu sa mohli aj oni bez tých skúseností a toho celého oslobodiť a fakt len vytvoriť ako keby akúsi atmosféru toho priestoru a ako tam tá grafika sa bude správať. Ja mám vlastne rovnakú otázku aj na teba, Robo, že čo sa vlastne dialo po tom zadaní. A možno keby si vedel, tak možno približiť viacej tú nejakú tú metodiku alebo nejaký ten proces toho vzniku z hľadiska možno toho pedagogického. Tak čo sa týka tej metodiky, že ako sme vlastne rozlúskli tú tému vlastne spojenia toho rysa a toho archívu, boli tam ako keby také dve zložky v tom prítomné.
Tá prvá zložka bola vlastne taká tá technická časť. Mnoho z tých prvákov vlastne nevedelo, že ako funguje vlastne tá technika. Prvýkrát to videli. Takže ako keby v tej prvej fáze sme si vlastne sa zoznámili s tým strojom a vôbec iba s tou technikou ako keby nejakého vrstvenia farieb. Takže to bol možno aj taký ako keby moment, alebo ktorých dokázal vlastne nejakým spôsobom aj inšpirovať potom v tej ďalšej, ako keby tej návrhovej časti. Takže ten druhý moment vlastne v tom, ako to uchopiť, bol vlastne ako keby postaviť sa nejakým spôsobom k tomu obsahu, že mohli k nemu pristúpiť ako k čomusi, čo vlastne už nie je a zaslúži si nejakú pozornosť, že ho dať ako keby do pozornosti svojej a aj vlastne diváckej, alebo naopak mohli vlastne sa k tomu nejak vyjadriť, že aj kriticky, dajme tomu, že aj myslím, že vznikli také práce, ktoré vlastne isté ako keby digitalizované nejaké momenty, ako že vložili do nich nejaký prvok, ktorý vlastne reflektoval nejakú kritiku voči schovaniu sa nejakých minulých režimov alebo dokonca tak. Uchopili to rôzne, ako pre mňa bolo taký moment dôležitý, že nechať ako keby takú tvorivú slobodu, že nenarvať ich do nejakej mojej vízie, ale skôr im robiť ako keby taký support, takú podporu, že pomôcť im rozlúsknuť ako keby tú ich cestu, že mám nejaký nápad teraz, čo s ním. A vlastne veľmi dobre fungovalo aj to, že vlastne sme robili ako keby v skupine pokope, že sme sa o tom bavili. Každý si tam niečo našiel, no tak ako keď ideš po lese, tak niekto zbiera huby, niekto zbiera proste byliny, že ale stále si v tom lese, že niekto si ide nabrať palivové drevo, alebo to bol ako keby aj ten prípad tej Slovakiany, že to bol to obrovský priestor veci a každé boli z nejakého iného ako keby rožku. A keď som spomínal, výstava prešla viacerými fázami, ale bolo niekoľko priestorov. Poďme sa však bližšie pozrieť na návrhy, ktoré vznikli priamo do tohto priestoru. To nám už bližšie predstaví Jakub. Ja možno tak poviem najskôr, že tak všeobecne, že mňa samého ako keby prekvapili. Ja som sa ich tiež snažil ako keby viesť také voľnosti. Skôr tie cvičenia boli zamerané na to, ako keby aby si uvedomovali nejaké základné súvislosti, v akom priestore sa nachádzam, čo vystavujem, koľko toho je, nejaké metodiky toho spísania si a ako keby uvažovania v tom a nejaké možnosti, že či sa niečo dá zavesiť, položiť, že skôr ako keby také jednoduché, principiálne. Čo mňa prekvapilo, že na to vlastne v akom, ja zase budem hovoriť o priestore, že na to v akom priestore sme sa ocitli, že tí študenti to tak akože zaujímavo načítali a nesnažili sa ten priestor ako keby zamietnúť. Hej, že veľmi, veľmi tak prirodzene a tak ako keby tak isto ho prijali za taký ako keby svoj a snažili sa v ňom ako keby fungovať, plávať. Že nebolo to niečo také, že sme tu toho veľa a nemáme to kde vystaviť. Že zrazu tam akože musí sa fakt s takou výzvou popasovať. A myslím si, že to fakt zvládli všetci. A keby som mal ako keby tak jednotlivo hovoriť, vznikli tam fakt, že zaujímavé nápady. Hlavne ma bavilo táto spektrum tých prístupov, že niekto uvažoval ako keby skôr o nejakom takom pocite toho priestoru, čo by sa tam asi malo udiať, ako by ten divák sa tam mal správať, čo by mal si odtiaľ odniesť, akú atmosféru. Niekto o svetelnosti rozmýšľal, že zrazu úplne iná dramaturgia toho priestoru, že fakt podporil tú džunglu ako keby toho priestoru v úvodzovkách. Niekto rozmýšľal aj o tom, že ako vlastne, keď som v priestore, kde nemôžem zasiahnuť klincom do steny, že ako budem inštalovať, tak vstupu do toho, že páskou, ako keby vytvorí takú sieť pásiek na stene, do ktorých dokáže akože integrovať tie grafiky, aj to nasvietenie, ktoré dokázal s tým pracovať, že aj samotný tieň tých rastlín vedel ako keby vytvoriť nový kontext tej grafike. Čiže akože vznikalo tam veľa takýchto zaujímavých prístupov. Bola dobrá jedna vec od jednej študentky, ktorá ako keby spravila celú takú
divácku dramaturgiu až tej výstavy, že myslím, že každý z nás si pamätá asi, keď bol dieťa alebo chalan, že zbieral nejakých pokémonov, futbalistov alebo ja neviem, čo všetko sa zbieralo, hokejisti. A presne prišla s takou koncepciou, že teda človek, že tie grafiky sú tam schované a človek to objavuje, hej, že sám, jak si povedal, že sme objavili nový priestor, tak aj ten divák dostáva túto atmosféru a chodí v tom priestore, objaví tú grafiku, zoberie si nálepku a vkladá si ju do svojho albumu. Opakovali sa také akože prístupy v tom, že ako keby snažiť sa tak ako keby neinvazívne vstúpiť medzi tie rastliny sa vsunúť a tak, alebo boli tam uvažovania, ktorí si uvedomili, ako keby, že tam je nejaká interiérový nábytok, hej, že tam je nejaký nábytok, teda vstupovať ako keby do toho nábytku, niečo zavrieť do skrinky, položiť za sklo, niečo položiť na tú sedačku, nejaký klavír tam bol, hej, ten si uvedomili. Skôr som aj ich sa snažil učiť k tomu tým, že nemajú tie skúsenosti a častokrát človek neuvedomuje a je odkázaný na to, že schopný iba odrezať papier alebo teda niečo zohnúť alebo nejakú pásku pozná alebo nejaké ako keby základné nástroje, že sa toho nebáť a práve naopak niečo vytvoriť a potom hľadať tú cestu ako. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas. Viem si predstaviť, že je v celku vzácny. Pevne verím, že sa čoskoro budeme môcť stretnúť aj osobne, či už pri inštalácii alebo pri samotnej vernisáži výstavy HEK. Ďakujem ešte raz.